Generácia Z sa zveruje umelej inteligencii. Čo to hovorí o našej dobe? Čoraz viac mladých ľudí z generácie Z tu hovorí o svojich pocitoch nie ľuďom, ale umelej inteligencii. Podľa novej štúdie sa až tretina mladých pracovníkov priznala, že sa jej zverila o veciach, ktoré nikdy nepovedali inému človeku. Počúva, reaguje s pochopením a nikdy nekritizuje, hovorí odborníčka Cara Denison. Mladí zamestnanci, ktorí nastúpili do hybridných alebo úplne vzdialených firiem, často nezažili bežné medziľudské kontakty, krátke rozhovory pri káve, rady od starších kolegov či priateľské debaty po práci. A tak sa umelá inteligencia stáva novou formou digitálneho kolegu, niekedy dokonca aj priateľa alebo terapeuta. Výskum ukazuje, že až 40% generácie Z trávi s chatbotmi viac ako hodinu denne. Niektorí hovoria s nimi o práci, iní o osobnom živote a približne 16% sa rozpráva o psychickom zdraví alebo vzťahoch. No, odborníci varujú. Aj keď AI dokáže pôsobiť ako empatický poslucháč, nie je terapeut. Používať všeobecný chatbot ako psychológa je riskantné. Chýba klinický dohľad, záruka dôvernosti aj schopnosť včas rozpoznať varovné signály. Umelá inteligencia môže ponúknuť inteligentné, no klinicky nesprávne rady. A v emocionálne vypätých situáciách to môže viesť k nepochopeniu, či dokonca k rizikovému správaniu. Napriek tomu je jasné, že pre mnohých mladých AI nie je len nástroj, ale aj spoločník. Otázka teda znie, nahradí umelá inteligencia v budúcnosti ľudskú empatiu, alebo nám len nastavuje zrkadlo, ktoré ukazuje, ako veľmi nám chýba skutočné spojenie. Možno by sme namiesto toho, aby sme hľadali pochopenie v kóde, mali začať znovu hľadať pochopenie v sebe a medzi sebou.